27. marec je Svetovým dňom divadla. Štátne divadlo v Košiciach oslavuje tiež tým, že pomáha druhým. Od roku 2012 môžu aj návštevníci vystúpiť na pódium a darovať najvzácnejšiu tekutinu. Ide už o 7. ročník tejto akcie v spolupráci s Košickou národnou transfúznou službou, ktorá dnes prišla na malú scénu po 7. raz s mobilnou odberovou jednotkou. Na doskách, ktoré znamenajú svet, preteklo už veľa divadelnej krvi. Dnes na javisku malej scény štátneho divadla, ale tiekla tá skutočná. Prvé odbery sa pred rokmi robili v historickej budove. Po rekonštrukcii malej scény chceli divadelníci jej priestory priblížiť aj darcom krvi. Snažíme sa to troška zatraktívniť tým, že vlastne aj odberné miesta sú na javisku. A samozrejme, veľmi zaujímavé je to pre ľudí aj kvôli tomu, že nie sú v tom sterilnom nemocničnom prostredí. Je to také troška divadelné. Každý z darcov pred samotným odberom absolvoval krátke vyšetrenie. Najvzácnejšiu tekutinu dnes darovalo 9 prvodarcov. Skutočne vyradili sme iba dvoch darcov, čo je máličko. Išlo o prvodarcov, s tým, že tam nebola, dá sa povedať, dodržaná taká tá príprava, ktorá by mala byť pred darovaním. Na malej scéne nechýbali ani takí, ktorí majú za sebou viac ako 60 odberov. Ja som z začiatku daroval, som si hovoril, že dávam za svoju rodinu a potom sa nejak tak vyvinulo z toho, že chodím dávať. Pomáham ľuďom. Kde sa vám príjemnejšie sedí? Na stoličke v hľadisku divadla alebo na javisku pri odbere krvi? Asi je to jedno a raz za rok ja dám darovať, takže neuškodí ani pustiť žilov trošku. To, čo mne bolo dané, tak to potrebujem aj vrátiť. Aktuálne dcera mala minulý rok 2 transfúzie, takže minimálne 2. Počas 4 hodín prišlo na malú scénu viac ako 50 darcov, ktorí si prostredie divadla pri odbere pochvaľovali. Druhýkrát divadle. Aké je to prostredie? A je to iné ako v nemocnici, takže sme na kus a príjemné. Chodím tu ako divák a takto aspoň môžem vidieť, ako to vyzerá, keď sa herci pozerajú do hľadiska. Je to veľmi príjemný pocit, taký zaujímavý, oveľa lepší ako na transfúznej stanici. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.